U marcu so spočatkom epidémie koronavírusu nacionálnym sovitom bolo nahadnuté, že pre pozariadovú situáciu môže buď zahrožené financovanie, ta sú spozorení, že by primerkovali na sredstva, ktoré majú. Medzi tým nejaké problémy so úplatami nebolo po október. Koncom oktobra mešaca, ostatní dni u mešacu oktobru, stihlo obvistenie, že všetkým nacionálnym sovitom zmenšujú sredstva za to 2020 rok za 20%. Tuže nasампред координација националних совитох побунела, отримали онлайн схацку, на ktorej bol prisutný náš председатель. I zavžali zajednické stanovisko, že to nevývodlivé u tým roku, že nacionálnym sovitom, keď zmenšajú to tie sredstva, bude im bardzo ťažná robota, pogotovo, že to už koniec roka, že sredstva menej vecej už i potrošení. Bojím sa, že hodno ostať, že toto, co poteraz vyplacené, to tie sredstva, co upláca, že to nebude dosť ni za jaké aktivnosti. Nacionálny sovit Rusnácoch od republiky na ročným úrovňu dostáva kolo 9 milióny dinári u jednakých mešačných rátoch. Po koniec roka mali buď uplacení ešte 3 ráty v kúpno 2 milióny 250 tisíc dinári a so zmenšaním 20% tohoročného vkupného budžetu to bude len jedna ráta 440 tisíc dinári.